Pred 3 dňami z USA, presne cez Chicago, sa vrátil domov Štefo a Lík. Ja iba pripomeniem, Števo vyhral minulý týždeň v sobotu na Arnold Classic amatérov titul absolútneho víťaza. Števo, my sme sa rozprávali spolu tesne potom, ako si tento titul získal. Pýtal som sa, ako prežíváš to, že si sa stal absolútnym víťazom, a ty si vravel, že si to v podstate ani neuvedomuješ, že si to uvedomuješ, až keď sa vrátiš domov. Takže už si si to uvedomil? No, začína mi to celé dochádzať. Hlavne tá odozva vôbec na Slovensku je úžasná. Veľký záujem médií, dokonca pán prezident si na mňa spomenul, takže super. Poďme od toho prezidenta, kde si sa s ním stretol, alebo ako reagoval on na to, že si sa stal absolútnym víťazom? Ja som s ním absolvoval zatiaľ neoficiálne stretnutie. Včera na prvom zápase play-off Slovan Bratislava Žilina. Stretneme sa vo VIP-ke, vo VIP loži prezidentskej. Celkom pekne sme sa porozprávali, strašne sa tešil z toho celého. Kto sa to zaujímalo, tak som veľmi rád. Ak sa nemýlim, ty sa s pánom Gašparovičom stretol aj minulý rok, keď si vyhral absolútneho majstra Slovenska, je to tak? Áno. On bol pozvaný ako host na majstrovstvá Slovenska v Bratislave, keď sa konali, takže už on vedel o mne, vedel presne, o koho ide. Ja si uvedomujem, že tento výsledok, ktorý si dosiahol, je mimoriadny, neopakovateľný, aj keď som si teraz spomenul, že keď sme robili rozhovor, tak si na konci toho rozhovoru spomenul, myslím ten rozhovor v Kolumbuse, že je možné, že sa tam o rok vrátiš. A bali ste sa s pánom Gašparovičom aj o tom, že by ťa povedzme nejak oficiálne prijal v prezidentskom paláci, ocenil ako v podstate výnimočného športovca? Tak toto rieši prezidentská kancelária a uvidíme, čo ukáže, že či sa nájde priestor aj pre mňa, ale tak ja pevne verím, že áno. Ja takisto verím, že ten priestor sa nájde. Spomenul si médiá, kde všade si sa objavil a kde všade sa ešte objavíš? Veľké prekvapenie sa konalo už na letisku, kedy ma čakali z Jojky, konkrétne Marika Ďubajová, dlhoročná kamarátka, takže prvý rozhovor prebehol priamo na letisku. No a priebežne, ako strašne veľa médií sa ozvalo, z Markízy, z Teatrojky, kopec novinárov stlačených médií, Pravda, Denník Šport, Korzár. Ako je toho dosť, no tak som rád predsa len ten áno spravil svoje. Jasne, teším sa, že ten záujem je, kvôli tomu, že pomôže to tebe, ale pomôže to aj kulturistika federácie AKFST. Boli aj nejaké oficiálne reakcie zo stranu Slovenskej federácie? Zatiaľ nie. Ja som akurát telefonoval s novým priamým nadriadením na Dukle, takže na Dukle sa veľmi tešia. Uvidíme, čo bude ďalej. Ja dúfam, že ten výsledok vezme do úvahy aj ministerstvo obrany alebo ministerstvo školstva, kde šport patrí. No a to už je otázka v podstate budúceho roku, kedy sa to bude celé vyhodnocovať. No, dúfajme, že to zoberú do úvahy kvôli tomu, že Arnold Classic v USA je prezentovaný ako majstrovstvá sveta. Všimol si si to? Áno, mám to na bunde napísané, je to tam vyšité. Oficiálne to napísané ako Arnold Classic World International Championship, čiže nejaké majstrovstvá sveta. V podstate to aj zodpovedá tou kvalitou a aj množstvom pretekárov, ktorí chodia na túto súťaž. Každým rokom viac a viac je to ťažšia súťaž, takže je to určite na tej úrovni. My sme sa stretli niekoľkokrát na backstage aj v zákulisí tesne pred vyhlasovaním víťazov v profesionálnej časti Arnold Classic. Čo teba ako súťažiaceho najviac zaujalo? Myslím, že nie na súťaži, ale na celom Arnold Classic alebo Arnold Sport Festivale. No ja som si pozeral aj to expo, aj nejaké iné športy tam, keď sme prechádzali vedľa tých hal, som videl, že tam prebiehal šerm plus nejaké bojové športy. Ako je to naozaj pompezná akcia. Ja som počul, že nejakých 180 tisíc ľudí sa tam otočilo za tie 2 dni, čo je strašne veľa. Ja si myslím, že v tej chvíli, keď vyhlasovali absolútneho víťaza amatérskej súťaže, mohol byť hale 20 tisíc ľudí na šupu, tam boli nasekané gáringy, takže ako je to určite najväčšia akcia o kulturistike, ktoré som sa ja zúčastnil. Ja som môj, že sám neviem, do čoho idem, pretože som tam nikdy nebol a
veľké prekvapenie, akože naozaj super. Aj tie ohlasy tých divákov, ktorí tam boli priamo, boli fantastické, takže teším sa. Uh-huh. Videl som, že sa tešia aj Rafael Santucha, prezident IBB, tešili sa funkcionári, dokonca aj sám Arnold Schwarzenegger sa tešil. A ty ako súťažiaci, ktorý vyhral, aký ty máš pocit z organizátorov a z toho zázemia, ktoré organizátori vytvorili pre súťažiaci? Tak bolo to vysoko profesionálne. Určite aj ten vstup do tých nejakých, neviem, že VIP zón, alebo do tých zón, kde my sme sa pohybali ako pretekári, bol písom strážený. Oni si na tomto dali záležať. Čo sa toho týka, to bolo naozaj super. Rozcvičenie, čo sa týka toho semifinále, bolo výborné, ako to zázemie tam bolo v podstate celé fitko, takže toto bolo dobre. Na finále už to bolo horšie, ale v rámci toho expa si myslím, že spravili, čo mohli. No. Trošku sme vymrzli, ale dalo sa to vydržať. Uh-huh. A aká bola reakcia príbuzných priateľov, keď si sa vrátil na Slovensko? To by ma zaujímalo. No, jaká by mohla byť? Sme si všetci spolu poplakali a ideme ďalej. Uh-huh. Boli aj nejaké oslavy? Nie, nejaká oficiálna oslava nebola v podstate. Ja som nabehol do toho svojho pracovného režimu rodičovského, takže venujem sa rodine a deťom. Není čas na oslavy. Uh-huh. Rusi sa ma pýtali niekoľkokrát, že či vstúpiš do toho profik tábora. Ja som im písal, že vzhľadom na to, že si v armáde, tak nie. Čo teba ako športovca čaká najbližšej dobe? My sme sa o tom bavili v Kolumbuse, najbližšie pojem do toho Dánska, to je 7-8 apríla, potom už je ďalšie súťaže. Je tam Slovensko, je tam FIBO, na FIBE je nejaká súťaž, si mi spomínal, aj amatérska, okrem profikov, tak neviem ešte, že čo s tým. Potom týždeň voľno a máme Európu a dúfam, že to završím šťastným koncom celú túto jara. Budem si môcť konečne oddychnúť. Jasne, našiel som ten plagát na tú amatérskú súťaž, ktorá bude na FIBE. Takže v priebehu dnešného dňa alebo zajtrajška by som to doriešil. Zaujímalo ma skôr to, že čo plánuješ na jeseň? To je vo hviezdach, naozaj. Čo plánujem na jeseň sa v podstate bude odvíjať od toho, čo bude budúci rok. A čo bude budúci rok, ešte nie som pevne rozhodnutý, takže ja to celé budem musieť prispôsobiť tomu. Hlavne mám ešte nejaké veci, ktoré by som chcel zlepšiť, takže na to potrebujem čas a ísť diety do diety. Je mi taká sranda a celý rok držať dietu z vôbec. Takže uvidíme. Tá je sem skôr. Vyzerá to tak, že to asi vynechám. Ale ešte to nie je 100% isté. No, uvidíme. Jasne, čas ukáže. 15. apríla v Košiciach budú majstrovstvá Slovenska. 14. máme v pláne zorganizovať v Auparku, v Košickom Auparku autogramiádu. Aby si mal čas, vedel by si prísť aj na túto autogramiádu? No hlavne ja si musím pripraviť nejaký materiál, pretože ja nemám žiadne plagáty, nič všetko sa minulo. Takže pokiaľ budem mať čo rozdávať, tak prídem. Ale zatiaľ nemám, no tak musím sa porozprávať so sponzormi, že či na to vyčlenia nejaké financie, aby sme mohli dať výrobný materiál. Vieš čo, ja myslím, že vyčlenia kvôli tomu, že pán Čuli z spoločnosti A1 mi posielal zhruba pred 2 týždňami k náhľadu plagát, ktorý pre teba vymysleli. Je tam fotografia z Grand Prix Baikal, tvoja fotografia samozrejme. Tu mne ma napadá otázka, ako reagoval pán Čuli, sponzor z A1 na tvoj úspech. Ja som im telefonoval v štvrtok po obede, keď som sa vrátil. Bol nesmierne šťastný, ako celý ten tým Ivane mi fandil, takže v podstate my sme jeden spoločný tým, ja pomáham im, oni pomáhajú mne, takže je to také veľmi osobné. Tešili sa samozrejme. Čiže vlastne spolupráca pokračuje ďalej? No, áno. Ozvali sa aj nejakí potenciálni noví sponzori alebo noví partneri? Zatiaľ nie. Zatiaľ sa nikto neozval. Dúfam, že si na to počkám ešte, no, že to príde. No ja verím, že sa ozvú kvôli tomu, že ten výsledok, ktorý si dosiahol, je neopakovateľný, aj keď si spomenul, že budú si robiť tam rád zastaviť. Na Slovensku alebo vôbec to asi funguje takto teraz momentálne v športe, že výsledok veľmi nerozhoduje o tom, že či si nájdeš sponzora alebo nenájdeš sponzora. Je to väčšinou na tých osobných vzťahoch a bohužiaľ je to tak. Ja to vidím tak, že mohol by som vyhrať Olympiu a
veľké zázraky by sa nediali. Takže musia byť trpezliví. Uvidíme ľudia, ktorých mám poblízku mňa, ktorí mi pomáhali v minulosti. Dúfam, že budú pokračovať ďalej. A budú ťa podporovať. Výborne, ďakujem pekne za rozhovor a sa teším, že sa stretneme osobne. Možno aj pri tej oficiálnej pozvánke z prezidentskej kancelárie, a verím, že príde. Gratulujem ešte raz k tomu úspechu. Platí to, čo som povedal v Kolumbuse. Je to výnimočný výsledok. Ja myslím, že neopakovateľný. Neviem, kto zo Slovenska by ťa vedel napodobniť a dosiahnuť taký výsledok, ktorý si dosiahol tým v Kolumbuse. Prajem všetko dobré, nech sa darí. Ďakujem pekne. Ahoj.